Zdravie ľudia, tak čítam si tu Nový čas a pozerám, nákrčníky budú povinné. No, konečne zachrána veľký počet životov, pretože každý rok pomaly sa stane nehoda, že korčulovo aký spoluhráč podreže druhého hráča. Stačí mať pritom ochranu na krku a nemusí sa to diať. Skoro tak došiel Zedník o život a minulý rok tu čítam, došiel nejaký Adam Johnson, došiel o život 29-ročný. Proste kvôli úplnej blbosti, že nemôžu mať tí hráči chránič na krku. Im to je nepohodlné alebo čo, tak teraz to konečne nakázali a ušetríme kopec mladých športovcov. Ďalšia vec, to som tiež zvedavý, kedy na to dojdu. Veľké riziko nehôd je, keď sa naražajú o tie tvrdé mantinele. Tam si lámu tiež väzy, chrbtice a neviem čo všetko, otrasy sú tam strašné. Proste sa naražajú do tvrdých mantinelov. Prečo sa na tie mantinely nedajú tiež chrániče? Jak aj bojovníci majú chrániče, tak prečo aj v hokeji, keď to je veľmi tvrdý šport, nedajú na mantinele chrániče? A zase by sa tým predišlo kopec vážnym zraneniam, aj úmrtiam a proste hráči koľko razy ostanú aj na invalidnom vozíku alebo proste doživotné následky majú, pretože nedokážu proste tie múdre hlavy manažerské a vysoké školy a neviem kto všetko mať obyčajný nápad, jednoduchý, dať chrániče, proste obaliť to s nejakými mäkkými chráničmi a je to vybavené. Tretia vec, prečo dovolujú sa byť hráčom na ihrisku? To tam vôbec nemá čo robiť, aby si tam rozbíjali huby pred malými deťmi a kazili meno športu. Je to proste nechutné, ide tam rodinka s deťmi a malé deti sa budú pozerať, jak si tam vybíjajú zuby a krv tam tečí a neviem čo, to do športu vôbec nepatrí takáto vec. Čo ste už retardovaní? Proste kto sa chce byť, nech ide do klietky sa byť alebo na box, proste nejaký bojový šport a tam sa vlastne ľudia majú byť a nie v hokeji. To je akože, čo by to bolo aj na fotbale, keby sa aj fotbalisti bijú alebo v hociakom inom športe sa proste pohádajú hráči alebo čo a hneď sa budú mlátiť ako oni retardovaní idioti. Akože kde sme? To treba hneď zakázať také bitky. Za nič pre nič. To je... Neviem sa k tomu ani vyjadriť, proste to je úplný idiotizmus. Aby sme sa bili jak idioti. Šport je pre radosť a nie aby sa tam bili za nejaký fouling alebo čo a úplnú debilinu a hneď byť sa. Potom tým ľuďom šibe a hneď si idú aj do vojny na Ukrajine alebo kde nevedia si ani predstaviť, čo to je vojna. Za každú blbosť sa byť. Keď sme inteligentní ľudí, tak sa tam nebudeme zabíjať a byť pre hociaké blbosti. To spamätajte. Asi toľko. A ešte jedna vec. Neodtierajte si hubu od Slavkovského, to máme najlepšieho hráča, jakého sme tu kedy mali. A nie teraz sa všelijakí idioti, odborníci, čo sa na nich zabudlo, tak sa púšťajú do Slavkovského. Totálny degeši. Dovidop.